Nachádzam sa pri odkalisku pod Špaňou dolinou. Toto je konkrétne to spodné druhé odkalisko a za mnou hore v tomto kopci, nie je veľmi ďaleko, sa nachádza kutacia štôlňa Mária. Samozrejme, miestni baníci neboli veľmi kreatívni, takže ľahko si to môžeme zameniť so šachtou Mária, ktorá je tu tiež neďaleko. Ale toto konkrétne je kutacia štôlňa. Podľa veľkosti haldy aj podľa starej mapy vieme zistiť, že kutali pomerne ďaleko s pravdepodobne negatívnym výsledkom, pretože tu sa nachádzame už trošku západnejšie od samotného ložiska, v ktorom ťažili. Ale samotná prepadlina tejto kutacej štôlne vyzerá veľmi zaujímavo a ideme si ju teraz pozrieť. Prieskumná štôlňa sa nachádza v kopci priamo za mnou. Ja stojím na vrchole haldy, ktorú vynosili z tej štôlne. Podľa tejto plošinky, na ktorej stojím, tak je veľká minimálne 15x15 metrov, takže nasypaného materiálu tu je celkom slušná kopa. No a poďme sa pozrieť, ako vyzerá samotná prepadlina v dnešných časoch. Ešte pre zaujímavosť, tu na okolo je spravený taký jarok, ktorým pravdepodobne zachytávajú nadbytočnú vodu, aby im netiekla priamo do toho kalového pola, a celý tento priestor dookola je obkolosený z jednej strany takým jarkom, teraz v ňom tečie celkom slušná voda. V teréne je to celkom nenápadná prepadlinka. Ani by ste si ju možno tu na dole schodníka nevšimli, ale takto keď sedím na tom kameni, ktorý sa odvalil priamo pred štôlňou, tak ten vchod, tá prepadlina je celkom jasne viditeľná. Ak sa dobre pozriete na tieto zábery, tak za mnou je vidieť aj nejaká mini štrbinka. Spravím malý experiment, zoberiem tu na nejaký papek a skontrolujem, či náhodou sa to neprepadlo akurát tak vhodne, že sa tam vytvoril aj nejaký priestor, pretože tento kameň, na ktorom sedím, z ktorého filmujem, je fakt obrovský a pripadá mi, že priamo sa odlomil z toho miesta za mnou a zošuchol sa sem dole pár metrov, takže poďme vyskúšať, že čo sa udeje. Takže prekvapenie sa nekonalo. Sú tam síce dve malé štrbinky, ale sú to naozaj len miniatúrne štrbinky po vypadnutých kameňoch. A s veľkou pravdepodobnosťou samotná štôlňa sa nachádza tu pod tou kopou napadaných kameňov. Odhadom je treba odhodiť možno minimálne kubík nejakých kameňov, že aby sa tam niekto prípadne dostal. Takže my sa uspokojíme s tým, že si pozrieme na historickej mape, ako táto štôlňa vyzerala a niekedy v budúcnosti aj komáre tu sú.